Nezameniteľná atmosféra, výborná hudba, sladká erotika a tisíce motoriek. To je motozraz sveta motocyklov. Príďte sa zabaviť 15. a 16. augusta na Zemplínsku Šíravu. Čaká vás bohatý program, skvelá zábava, krásne ženy a frajery na motorkách. Nebudú chýbať zápasy Amazoniek, Miss Mokré tričko, svetelná show, módna prehliadka, koncerty súťaže Tombola, rekordy Ohňostroj, Rokotéka a veľa iného. Užite si to 15. a 16. augusta na Zemplínskej Šírave. Mediálni partneri Svet motocyklov a Rádio KIS. Viac na svetmotocyklov.sk.